Čaute, vítam vás pri novom tréningovom vlogu. Dnes je útorok a ja som tesne po tej najsilnejšej sezóne. To znamená, že už mám ukončené triatlony a teraz mám 7-týždňovú dieru medzi pretekmi a za 6 týždňov ma čaká Ostrava maratón. Je to Golden Marathon Emila Zátopka. Minulý rok sa usporiadoval prvýkrát. Tento rok bude druhý ročník. A akože není to žiadna taká amatérska organizácia, pretože behajú tam normálne aj Keňania, čiže majú normálne pozvaných aj takých tých eliťákov. Takže je to velikánska akcia. A ja začnem od budúceho týždňa 6-týždňovú prípravu a tento týždeň si nechávam taký voľnejší, aby som sa trošku oklepal po sezóne a po všetkých tých štruktúrovaných tréningoch a vlastne dnes si dávam len taký ľahší výklus, lebo ma čaká dneska dlhá cesta do Čiech. Idem na služobku na 2 dní a neviem, či si tam budem vedieť nejako normálne zašportovať, takže dneska aspoň takú hodinku ľahší výklus a môžem fičať do auta a nejako doklepať tieto 2 dní a zase potom niečo potrénovať. Čo sa týka tréningových štruktúr v tom 6-týždňovom období, tak všetko sa dozviete. Každý týždeň sa budem snažiť vydať nejaký vlog, aby to bolo zmysluplné, aby tá cesta na ten maratón bola pre vás zaujímavá. Hlavne tam určite pridáme s Kristínkou nejaký ten náš príbeh z tréningov, takže nebude to nejaké fádne, len o trénovaní. A týmto by som mohol útorok uzavrieť a teším sa na vás v celej tej príprave. Keď vás tá príprava a celý ten príbeh okolo toho zaujíma, kľudne mi to napíšte do komentu. Fakt, pomôžete algoritmu, pomôžete aj mne pozbierať nejakých odberateľov a nech to tu má úroveň. A dnešný ukazovateľ účinku tréningu mi vyšiel na 3,4 aerobný a motív tréningu bol základ. Dnešné aktivity: objemy za posledných 7 dní. A ja už som takto v útorok večer na Krkonošovom námestí v Trutnove. Takto nejak to tu vyzerá. Dnes tu mám len taký rýchly mestský turizmus, lebo mám tu nejaký pracovný program večer a zajtra, keď sa podarí, tak možno si vybehnem na snežku. Dúfam, že mi to program umožní. Jozef II vám dáva servus. A ešte si pozrieme túto fontánku. Z pracovného programu je tu malinká prezentácia produktov Scott. Najdôležitejší pre mňa artikel sú cestné bicykle, aerobicykle. Sú tu aj MTBčka, elektrobicykle, rôzna výbava, čo sa týka prilieb, oblečenia, doplnkov, karbonových kolies, čokoľvek. Čiže čokoľvek budete potrebovať, kľudne sa na mňa obráťte. Ja sa pozriem, či vieme urobiť nejakú cenu a čo všetko vieme zohnať. Okrem športovej elektroniky pracujem aj s takýmito vecami. Hlavne ľudia, prosím, nezabudnite, že ja nejsom žiadny obchodník, ale len človek, čo s tým robí, a športovec. Máme stredu ráno a dneska sa snežka nakoniec nekoná, ale pôjdem tu na trutnovských trailoch otestovať nejaký Scott bicykel
tak uvidíme. Není to úplne môj šálok kávy tieto zjazdy a traily, ale určite si prírodu užijem, teším sa tu na to. Zatiaľ keď som išiel sem, tak som kúsok prírody videl z auta a vyzerá to tu super, takže budem sa snažiť pre vás aj niečo natočiť. Tak dostal som takúto 20 kg kravu, malo by to byť nabité, je to Patron 910, je to XL bicykel, tak som na to strašne zvedavý, že jak to pôjde. Musel som si to také rýchlo školenie na e-bike, lebo toto je moja prvá jazda v živote na e-bajku, tak uvidím, jak si to užijem. Je ten les fakt nádherný. Musím vám to takto ukázať. Tieto krkonoše sú krásne.
Ahoj, krávo. Pasuje. To být ta první, ale někde se stejdeme, no? Ať se bude dát, jdeš dopredu? Pojď dopredu. Jedeme. Teraz ide tá horšia časť.
To bude zaujímavé. Som celkom dosť vystratý. Skákať týmto 20-kilovým bajkom je sranda. Hop. Hop. Jo, to je ono. Hopa. Za sebou, tak snad to bude OK. Na dnešných trutnovských trailoch som sa pomotal nejaké 2 hodinky a vyšlo to na nejakých 26,5 km adrenalínovej zábavy. Mal som e-bike, takže pri tomto prevýšení som vyťahol ukazovateľ účinku tréningu aerobný na 2.1 a motív tréningu bol základ. Máme piatok ráno a ja pokračujem v mojom lenivom týždni. Dneska máme dovolenku s Kristinkou, tak sme sa vybrali na taký malý cyklový jazd, trošku využiť ten čas a len tak zase reggae, vyšlapať nožky. Aj na Jurave je pohyb aj takto ráno. Koľko je? 10 hodín? No, cca. A pohybu je tu dosť, takže ľudia pravdepodobne takí, čo idú na poobednú a podobne, tak ešte rýchlo využívajú ten čas si zašportovať. Ja som dneska vybral bicykel hlavne kvôli tomu, že mám to voľno a ja pri mojom pracovnom čase nemám veľa šancí ísť už na bicykel, akože ešte stále sa dá, ale už skoro zapadá slnko a ráno tak neskorej vychádza. Ešte je stále ten čas, že sa mi dá aj v týždni ísť na bicykel, ale už takto na nejaký dlhší výjazd to není. Navštívili sme mohylu Milana Rastislava Štefánika a
a pokračujeme ďalej, ešte kúsok natiahnuť nejaké kilometriky. A máme hotovo! Pre dneska vybavené. Dnešný ukazovateľ účinku tréningu som vyťahol na 2.9 aerobný, 2.0 anaerobný, ale dal som si tam cca 3 také lepšie šprintíky a tak mi aj Normalized Power vyskočil na 210 W, ale motiv tréningu bol stále základ. Dnešné aktivity: objemy za posledných 7 dní. Máme sobotu večer a my už sme sa trošku oťukali po piatkovej svadbe. Spali sme necelé 4 hodinky. Celý deň sme len tak zbierali energiu, polehávali a už nám bolo ľúto, keď je tak krásne vonku byť doma. Tak sme zobrali trošku runu prebehnúť aspoň 5 km. Ne, ešte zužitkujeme ten deň pre nás troch. Je doma všetko spokojné a šťastné. A už máme aj prvý úraz. Ale vyzerá to, že to rozdýcha slečna. Vede nejaká trailová bleškyňa a ona si zase len tak ľahko členok nevytkne. Skús to iba trošilinku rozhýbať, nesil to a uvidíme, že či sa s tým dá pokračovať. Takže nakoniec celá rodina bude doma šťastná. Kristýnka zranená, konečne budeme ležať, nemusíme cez týždeň trénovať. Určite. Tak pozrite sa, aj Runa, jak sa teší. No čo, jak? Už lepšie? No jasne, chvíľku. Daj tomu pár minutiek a uvidíme, či pôjdeme ďalej. Krásny výhľad na Bratislavu. Dnešný ukazovateľ účinku tréningu mi vyšiel na 2,6 aerobný a motiv tréningu bol základ. Dnešná aktivita: objemy za posledných 7 dní. Ak si tu nový, alebo si sa len nenazdajky dostal k tomuto videu, tak ti tu vysvetlím pár ťahačikov k ukazovateľu účinku tréningu a tréningovým motivom. Nezabudni lajkovať, šérovať, komentovať, ja budem vďačný aj za odber. Malinký ťahačik na vyhodnotenie ukazovateľa účinku tréningu a ťahačik k tréningovým motivom. Tréningový stav je rovnako dôležitý a tými ťaháčikmi si ho vieš smerovať tam, kam potrebuješ. Je nedeľa, obed a my sme vyrazili na cyklový jazd. Momentálne sme na Šamorískej hrádzi, ktorá ide z Bratislavy do Šamorína. A teda akože ľudí je tu dosť na to, že je nedeľa, obed, tak je to tu slušne plné. Ja sa teším dnes trošku vyšlapať nožky na takú dlhšiu aktivitu, lebo predsa len tie Z2-kové behy a tak to není dobré robiť dlho, keď som cyklista na nejaké 3,5 hodinky si vysadnúť na bicykel. Je tu so mnou aj Kristýnka. Snažím sa držať stále okolo 200-220 W a tým, že mi fúka teraz vietor oproti, tak sa mi to celkom darí. Tak nech to mám aj jak taký lepšejší silový tréning. Ahojte.
Tak ale táto naozaj vyzerá jak medveď. Koksa, velikánska. Takéto proste som nevedela. Ty kokos. Malá pauzička takto na ceste a dáme si romantický piknik. Ja som zabral 2 kolové gély. Wow. Káči, daj si kávičku. Ďakujem. To sú posledné gély, ktoré mám s kofeínom, ktoré som omylom kúpil, tak to skúsime využiť aspoň na takomto výjazde. Oj, ale je tu krásne, počasie je ešte perfektné. To áno. Ešte to využijeme, túto skorú jeseň a za chvíľku už bude zima, už sa toho moc vonku jazdiť nebude dať a aj keď budú nejaké zimné výjazdy, tak len ťažko sa tam bude dať točiť, keď budeme mať rukavice a človek bude naoblekaný. Takže to zimné obdobie nebude moc cycling friendly, ale prežijeme, už ich máme niekoľko za sebou. Chutí kávička? Dobrá. Kolo dobrý chuť. Nie je to trpké? Ne? No dobre, idem sa osviežiť a ja už nás čaká možno nejakých posledných koľko, asi 20 km? 25. Ešte 25 km a budeme mať tú stovečku odškrknutú. Koľká tá tvoja v živote? 6. 5. Dobre. Nemám ich veľa. Takže už má nejakú cyklistickú históriu, už sa dá o tom aj rozprávať. Wow, to áno, tento rok je... A čo? Koľko ste napríklad stovek dali vy za rok? Skúste dať do komentu. Šamorínsku hrádzu sme vymenili za hrádzu na vodnej nádrži Slňava a tentokrát tu netečie Dunaj, ale Váh. Takže za jednu jazdu... Prosím? Kráľova, nie Slňava. Aha, Kráľova, áno, pardon. Áno, Slňava je v Piešťanoch. Dobrý point, ďakujem. Takže spojili sme jednou jazdou 2 rieky a vlastne jeden tok nie je náš, ale nemecký a jeden náš slovenský najdlhší. A teraz si dáme malinký kvíz, ja to neviem tiež na 100%, ale koľko myslíš, že má Váh kilometrov? Upozorňujem, pre teba, upozorňujem, že Váh je najdlhšia slovenská rieka. Takže skús, že koľko asi má. Ja neviem, ja trpím strašne zlosť. Ešte ja som mal na základnej taký malý ťaháčik, neviem presne koľko má metrov, ale ťahák som mal, že má približne toľko, koľko má dní, rok. Takže okolo... Tak, ja som sa bola 150. Okolo 365, ale nejsom si fakt istý, zo základnej školy už som fakt veľmi ďaleko. Aj zo zemepisu, ale myslím, že je to toľko. Neviem, skúste napísať do komentu vy a potom to pozrieme, koľko to vlastne naozaj je. Teraz máme presne profesionálny zážitok. Ja som celú cestu ťahal a profička prišla do cieľa prvá. Áno. Domestik si to odtrpel. Ja vám môžem povedať, že zo školy, zo zemepisu si pamätám tak hrubé hovno. Pretože sme teraz doma a pozreli sme, že koľko meria ten Váh. A meria? 403 kilometrov. Takže žiadnych 365, ale 403. Mojich abych 150. Veľmi zlé tipy. No čo, a aké boli tie vaše? Skontrolujeme v komentoch. A dnešný ukazovateľ účinku tréningu mi vyšiel na 4,9 aerobný, 2,8 anaerobný a motív tréningu bol tempo, ale tu buďme trošku opatrnejší, pretože som mal vybitú baterku v hrudnom páse a teda tie ukazovatele sú veľmi skreslené. Dnešné aktivity. Objemy za posledných 7 dní a objemy v hodinách v mojom oddychovom týždni. Teraz mi už oddych pomaličky začína končiť a od útorka nabieham na prípravu na maratón Emila Zátopka. Okrem zhliadnutia a odberu ma vieš aj priamo podporiť v linku pod videom na Buy Me Coffee.
kde mi vieš darovať ľubovoľnú čiastku, vďaka ktorej ja môžem tvoriť tento content.